Každá organizácia má, alebo by aspoň mala mať svoje organizačné ciele, corporate targets. Aby tieto ciele dosiahla, musí implementovať nejaké nové prostredie. Aspoň ja osobne nepoznám organizáciu, ktorá by vyhlasovala, my chceme byť na veky takí, ako sme dnes, na veky chceme veci robiť tak, ako ich robíme teraz. Čiže budeme vytvárať nejaké nové prostredie. Budú na tom pracovať ľudia, nazvime si ich programoví alebo business change manažeri, no a musíme si zodpovedať základnú otázku. Je naša normálna organizačná štruktúra dostatočne efektívna a hospodárna, aby sme úspešne zrealizovali túto zmenu, implementovali toto nové prostredie? Ak áno, fajn. Obvykle to ale tak nie je. Obvykle máme rôznych účastníkov s rôznymi záujmami, s rôznymi skúsenostiami, ktorých treba zladiť, pôjdeme naprieč líniovými štruktúrami, budeme teda potrebovať projektové organizačné štruktúry. Naše školenie Prince 2 je venované tomu, ako dobre riadiť jednotlivé projekty. Podľa Prince 2 každý projekt má presne jedného vlastníka. V Prince 2 hantírke sa mu hovorí executive alebo český sponzor projektu. Ten má svojho projektového manažera, ktorý v jeho mene riadi projekt na každodennej báze. Môžeme si to predstaviť tak, že executive je majiteľ lode a projektový manažer je kapitán. Executive povie projektový manažer, tu máš loď, tu máš náklad, posádku, palivo, potraviny, peniaze na výplaty, náhradné diely, čiže zdroje. Tvojou úlohou je dopraviť loď z bodu A do bodu B v stanovenom čase aj s nákladom. Úlohou kapitána je teda dopraviť loď z bodu A do bodu B, vyhnúť sa pri tom búrkam, pirátom, všelijakým nepredvídaným udalostiam, respektíve ich vyriešiť a šťastne dopraviť náklad do cieľa. To, či má zmysel dostať sa do bodu B, za to zodpovedá executive. Miesto Prince 2 v projekte. Organizácia, každá má nejaké svoje štandardy, procedúry, štandardy riadenia kvality, musí pracovať s očakávaniami zákazníka na kvalitu. Môže používať rôzne viac či menej záhadné troj- a viac písmenové skratky, ako PMI, čo je ďalší významný štandard projektového riadenia, Project Management Institute, Total Quality Management, CMMI, čo je model vyspelosti alebo opakovateľnosti procesov, Theory of Constraints, teória obmedzení riadenia ľudských zdrojov, Enterprise Resource Planning, ITIL, Six Sigma a mnohé iné. Kde teda je Prince 2? Prince 2 je v projekte presne uprostred. Prince 2 je tým rozhraním, ktoré nám toto všetko prepája na úrovni projektu, vytvára nám ovládané prostredie, v ktorom naše projekty môžu byť úspešné.